Záhorská knižnica sa snaží čitateľom vychádzať čo najviac v ústrety. Myslí na svojich starších či dlhodobo chorých návštevníkov, pre ktorých pripravila veľkú novinku. Od apríla sme sa rozhodli spustiť novú službu, bezplatnú donášku kníh k čitateľom. Je to teda služba, ktorá je orientovaná na seniorov. Zatiaľ sme si zadefinovali ten vek 70 a viac rokov, prípadne zdravotne ťažko postihnutých, alebo teda čitateľov, ktorí sú dlhodobo chorí a napriek tomu, že by chceli prísť do knižnice, prísť nemôžu. Donáška kníh zatiaľ predbežne sme sa dohodli, že bude vždy prvú stredu v mesiaci, v dopoludnejších hodinách. A v prípade záujmu je nutné najneskôr deň vopred zavolať, napísať mailom objednávku kníh, aby ten nasledujúci deň, tú prvú stredu v mesiaci, sme ich mohli čitateľom priniesť. Ak náhodou ešte niekto nie je našim čitateľom, ale má záujem o túto službu, nie je problém, pri tej prvej donáške prinesieme aj registračný list a prihlášku a čitateľ sa môže zaregistrovať. Len poprosím upozorniť pri objednávke, že sa jedná o čitateľa, ktorý zatiaľ u nás nie je registrovaný, aby kolegyne so sebou zobrali aj tlačivo na prihlášku. Užívatelia tejto služby si síce knihy nevyberú osobne priamo v knižnici, ale k dispozícii im je online katalóg všetkých kníh Záhorskej knižnice, ktorý je voľne dostupný na internete a môžu z neho čerpať inšpirácie. Prešli si, vypísali si nejaké tipy a na základe toho si potom objednávali. Takže odporúčam, na našej webovej stránke je kompletný online katalóg všetkých kníh, v ktorom si môžu čitatelia pozrieť, aké knihy máme, aké sú dostupné, aké sú požičané a vybrať si z nich takú, ktorú si chcú nechať doniesť. Objednávky môžu čitatelia zrealizovať jednak telefonicky do beletrie, prípadne do oddelenia odbornej literatúry, alebo na klasický mail, prostredníctvom ktorého sa objednávali knihy aj pri korone, keď bolo zatvorené. Je to objednávanie @zahorskaknižnica.eu bez diakritiky. Tie telefónne čísla sú potom na našej webovej stránke. Táto nová donášková služba Záhorskej knižnice je bezplatná a riaditeľka knižnice verí, že ju bude využívať veľa čitateľov, ktorým zjednoduší život.